Základná škola Dríňová začala spoluprácu s Čínou a stáva sa tak v poradí už druhou školou v Ružinove, kde sa deti budú môcť učiť čínsky jazyk. Keďže Čína je svetová veľmoc a komunikácia, medzinárodný obchod, rôzne formy spolupráce s Čínou budú do budúcnosti stále významnejšie, tak je dôležité, aby aj naše deti získavali zručnosti, ktoré budú uplatniteľné do budúcna. Schopnosť hovoriť a písať čínskym jazykom určite medzi takéto zručnosti patrí. Deti, ktoré majú záujem naučiť sa tento cudzí jazyk, budú môcť hodiny čínštiny navštevovať v rámci poobedných krúžkov. Čínština ako jazyk je naozaj pre niektorých rodičov, aj pre niektorých žiakov naozaj nielen veľkou neznámou, ale aj veľmi zaujímavou v podstate ako keby jazykovou štruktúrou, ktorú by mohli sa naučiť. Hej, čiže okrem angličtiny a nemčiny, ktorú na škole ponúkame, čínština je v podstate, musíme si priznať, na vzostupe a stále viac a viac aj teda Slovakov sa po čínsky učí alebo sa chce učiť. Podpísania tejto výnimočnej spolupráce sa zúčastnili aj zástupcovia čínskej ambasády na Slovensku. Ja myslím, že to je veľmi významné, veľmi dobrá vec. Myslím, že to patrí medzi spolupráce v oblasti vzdelávání v našich zemích, pretože to poskytuje slovenským dětem možnosti, aby sa naučil čínsky jazyk, aby sa blížil sa k čínskej kultúre. Súčasťou spolupráce sú aj výmenné pobyty medzi základnou školou Dríňova a školami v Čínskej republike. Všetky tieto mobility v podstate budú samozrejme vopred dohodnuté, budeme musieť vopred vedieť, kam ideme, či budú bývať v rodinách, alebo bude to vyslovene len na takej tej báze, ako keby, že cestovnej kancelárie, že teda budeme mať možnosť niekam vycestovať a niečo vidieť. S tým, že samozrejme navšteviť tú školu pre našich žiakov by bolo úplne, že úžasné. Žiaci zo základnej školy Dríňová majú už veľa skúseností so zahraničnými školami. Navštívili napríklad školy v Dánsku, Španielsku či Nemecku, no práve Čína je pre nich veľkou výzvou. Je to úplne prvá spolupráca s akoukoľvek čínskou agentúrou a uvidíme, čo nám to prinesie, lebo naozaj, viete, podpísať nejaké memorandum, podpísať nejakú spoluprácu ešte neznamená, že reálne aj budú napríklad rodičia mať záujem nejaké svoje deti vyslať do Číny a zase naopak prijať možno nejakých čínskych žiakov tu u nás a povedzme ich aj ubytovať alebo jednoducho sa im venovať. Pre TVR Valeria Konevých.